Tomáš, ako hodnotíš tvoj hádzanársky rok 2015? Hádzanársky rok 2015 hodnotím veľmi pozitívne z hľadiska môjho individuálneho nejakého postavenia, preto sa mi darí v tabulke strelcov, kde som momentálne na prvom mieste. Ale čo sa týka nášho postavenia v tabulke, sme nechválne druhý od konca, teda to je dosť zlé a tým pádom vyzerá to, že sa nám ani nepodarí postúpiť do hornej šestky, takže budeme musieť hrať tú spodnú časť. Ja verím tomu, že to bude lepšie teraz na jar a následne potom na jeseň ďalšie súpere. Hádzanársky rok s tými najmenšími deťmi. Z jednej strany veľmi ťažký rok, z druhej strany deti vedia mi urobiť aj radosť, aj starosť. Čo ma ale teší, je, že podarilo sa nám na hádzanú namotivovať 18 detí z jedného ročníka, čo je veľmi dôležité. Máme naozaj 18 detí v jednom ročníku. Chcú robiť, chcú pracovať, aj keď je to s nimi veľmi ťažké, ale máme zo pár veľmi talentovaných chlapcov a teším sa na prácu s nimi ďalej. Naozaj, ak budeme mať veľké šťastie a chlapci budú mať vôľu, vieme vychovať veľmi dobrých hádzanárov. Ako si zatiaľ spokojný s účinkovaním v lige? No, som spokojný, sme na druhom mieste a prehrali sme iba jeden zápas. A dostal si aj do reprezentácie, ako zatiaľ hodnotíš výkony v reprezentácii? No, určite to mohlo byť lepšie a budem sa snažiť, aby som na sebe ďalej pracoval a aby som sa ďalej zlepšoval. Čo je tvojím cieľom v reprezentácii? Zahrať si na majstrovstvách Európy. Ako hodnotíš svoje osobné výkony, či už v klube alebo v reprezentácii v roku 2015? A celkom pozitívne ich hodnotím. A komu ďakuješ za tieto úspechy? Trénerom v klube a aj v reprezentácii. Dobre, Matko, ďakujeme, želám veľa úspechov. Ďakujem. Matúš, ako hodnotíš tvoj hádzanársky rok 2015? Áno, celkom dobre, strelecky sa mi celkom darí, ale v tabulke to je trošku horšie. Dostal si sa aj do týmu mužov, ako hodnotíš svoje účinkovanie v mužskom týme? Chalani ma medzi seba celkom prijali a zbieram sa pomaly nejaké skúsenosti mužské. Si spokojný s tým, ako ti tréner dáva šancu? Ale áno, hrá celkom dosť, na to koľko je tam hráčov. Vzhľadom na sústavné doplňovanie kádra som spokojný s výsledkami, ktoré dievčatá dosiahli, hlavne v kategórii mladších žiačok, kde sústavne prebieha doplňanie. U tých starších žiačok je, že za staršie žiačky hrajú aj mladšie dievčatá a ten vekový a výkonnostný rozdiel je tam trochu cítiť. Ale v Levale som spokojný celkové s ich hrou a prístupom k hre. Uplynulý rok sme trénovali s Davidom, s našim trénerom, zápasy sme mali celkom dobré, niektoré zápasy sme aj mali horšie. Sezóna bola docela v pôde, tréningy sme mali usilovné, snažili sme sa a to uniklo aj v našich výkonoch. No, hádzanársky rok 2015 je za mladších žiakov celkom dobrý, mám tam silovú výhodu medzi mojimi spoluhráčmi aj protihráčmi. V lige sa držíme zatiaľ na prvom mieste s jednou prehrou. Strelecky sa mi tiež zatiaľ celkom dobre darí. Spoluhráči ma v tom podporujú celkom, aj keď sa občas popadáme. No, uplynulý rok bol veľmi dobrý na to, že sa s mladšími dorastencami skončili na druhom mieste a som rád, že som bol volaný aj do reprezentácie, kde sa snažím podávať dobré výkony, aby som pomáhal družstvu. Som rád, že som vyhral